vytvoríme si náčrt takejto rakety. Takže v programe FreeCAD dáme si nový súbor, vytvoríme náčrt, vyberieme rovinu náčrtu a ideme vytvárať raketu. Raketa sa skladá z oblúka, nejakej lomenej čiary, obdĺžníkov, opäť lomená čiara a kruhov. Tak poďme, postupne ideme na oblúk. Oblúk, ako vidíme, je umiestnený v počiatku súradnicového systému. Takže vytvoríme si oblúk, hneď ho nakótujeme. V náčrte máme, že polomer oblúka je 20 mm, takže zaväzbíme polomer na 20 mm. Teraz ideme si nakresliť lomenú čiaru, zoberieme nástroj na kreslenie lomenej čiary a vytvárame si lomenú čiaru. A pri vytváraní lomenej čiary klikáme na jednotlivé body zlomu, urobíme neuzavretú lomenú čiaru. Ak čiara bude rovnobežná so súradnicovou osou, tak pri kurzore myšky sa nám objaví taká červená čiaročka. My si to urobíme tak, aby to nebolo rovnobežné a nastavíme potom vlastnosti. Deaktivujeme nástroj pravým klikom na plochu. Ideme nastavovať jednotlivé veľkosti. Takže horizontálna čiara má veľkosť 60 mm, šikmá čiara má 30 mm, to isté na druhej strane. A teraz potrebujeme nastaviť úhol medzi týmito dvoma úsečkami. Pri nastavovaní veľkosti uhla klikáme na ramena uhla, takže jedno rameno, druhé rameno, uhol medzi týmito ramenami, máme tu na náčrte a je to 140 stupňov, to isté bude aj na druhej strane. Potrebujeme spojiť teraz tieto dve úsečky, zoberieme totožnosť dvoch bodov alebo totožnosť útvarov, klikneme na jeden bod a druhý bod. Ďalej, čo potrebujeme nastaviť, aby táto úsečka bola rovnobežná so súradnicovou osou. Rovnobežnosť nastavujeme týmito dvoma čiarkami. Takže klikáme na úsečku a na útvar, ktorý má pevnú polohu. A tým pádom je to naša os. Ideme si nakresliť 3 kruhy. Prvý kruh má stred v počiatku súradnicového systému. Ďalšie 2 kruhy majú stred na súradnicovej osi. Priemer kruhu je 15 mm, takže zaväzbíme priemer. Všetky 3 kruhy majú rovnaký priemer, takže to nastavíme jednotne. A teraz potrebujeme nastaviť vzdialenosti stredov našich kruhov a to je 25 mm. Takže horizontálna vzdialenosť dvoch stredov, klikáme na 2 stredy, je 25 mm a to isté ďalšie 2 krúžnice. Takže máme nakreslenú túto časť rakety, ideme kresliť si tieto 3 obdĺžníky. Vidíme, že šírka obdĺžníka je 5 mm, výška je 20 mm. Takže prvý obdĺžnik nastavíme mu hneď veľkosti. Takže šírka je 5, výška je 20 a keďže je to v strede, tak vzdialenosť týchto dvoch úsečiek, čiže tejto úsečky, ešte raz, vzdialenosť tejto klikneme, nič neoznačíme, tak poďme, keď nám to nechce zobrať úsečku, tak pôjdeme na vzdialenosť 2 bodov, čiže tento bod napríklad od tohto bodu je vzdialený 10. Ideme nakresliť ďalší obdĺžnik. Čiže dajme tomu jeden obdĺžnik, keď sa pozrieme, nespojilo nám to.
tieto dva body, to nevadí, nastavíme to výškou. Výška je 20, šírka je 5 a dáme si tretí obdĺžnik. Nepotrebujeme, aby to spojilo, pretože jeden bod je fixný a ďalší nastavíme výškou a šírkou. No a posledné, čo potrebujeme nastaviť, je tento lichobežník, čiže nakreslíme ho lomenou čiarou, zoberieme nástroj na kreslenie lomenej čiary a nakreslíme si nejaký lomený útvar s tým, že nastavíme mu veľkosti. Uhol týchto dvoch úsečiek je 120, to isté platí aj na druhej strane. Táto úsečka je rovnobežná s touto úsečkou, takže nastavíme rovnobežnosť a posledné, čo potrebujeme, nastaviť dĺžku tejto úsečky na veľkosť 40. Vytvorili sme náčrt rakety.